Šachta v strede parkoviska pri bytovkách je síce riadne označená a zakrytá drevenou paletou, aby do nej nikto nespadol, no ľuďom, ktorí tu bývajú, sa zdá, že tento stav trvá dlhšie, ako by mal. Vy tu bývate? Áno, bývam tu. Vidím, že máte auto, parkujete na tomto parkovisku. Ako dlho približne je tu vlastne toto označenie? Toto označenie je tu už asi tak 3 týždne. No a už by to bolo aj vhodné opraviť, pretože chodia tu ľudia s autami a niekedy sa nám tu veľmi zle vyhýba, keď všetky auta prídu domov z práce ľudia a tak, takže bolo by to vhodné opraviť. Predtým, keď tu nebola táto značka, čo bolo vlastne? Čo bolo s tou šachtou? Viete, bola zlomená alebo niečo tam bolo zle? Neviem, len je tu taká priehlbina a to sa tiež muselo stále obchádzať už vtedy, takže bolo by to potrebné urobiť. Na šachtu upozornila na odkaze pre starostu Lenka už 20. apríla tohto roka. Dobrý deň, na parkovisku Ligecká 1A / 1B sa nachádza tento prepadávajúci sa kanál. Už to bolo pár mesiacov dozadu hlásené na bytovom podniku aj na mestskom úrade. Stále sa s tým nič nespravilo. Bola vykonaná obhliadka oddelením výstavby mestského úradu aj spoločnosťou Hater Handlová na ulici Ligeckej s tým, že pôvodný zámer bol opraviť v podstate zlomený poklop, ale po obhliadke sme zistili, že tento problém je o mnoho rozsiahlejší. Došlo k celkovej deštrukcii kanalizačného telesa. To znamená, že oprava bude o mnoho náročnejšia, ako sme predpokladali, nebude dostačovať len vymeniť poklop. Takáto oprava si vyžaduje, predbežne máme teda po obliadke stanovené zhruba náklady vo výške 3000 eur. Takže oprava momentálne sa bude realizovať postupne. Predpokladáme, že jej ukončenie bude v priebehu mesiaca júl. Na konci parkoviska boli predtým umiestnené nádoby na odpad. Šachte na parkovisku pravdepodobne neprospievala ani záťaž smetiarskými autami, ktoré ich chodili odvážať. V čase, keď to stávalo, bolo to postavené v rámci daných technických noriem. Samozrejme tým, že tam chodia ľahšie, ale aj ťažšie auta, je možné, že došlo teda k postupnej deštrukcii. Nehľadáme vynikov, hľadáme riešenie. Nakoľko nie je možné predpokladať, v akom technickom stave sa nachádza to, čo je pod úrovňou samotného parkoviska alebo teda pod tým poklopom. Aby sa technický stav parkoviska naďalej nezhoršoval, sú teraz kontajnery na odpad umiestnené na začiatku parkoviska. Poprosíme všetkých, ktorí v tejto lokalite bývajú, aby boli veľmi opatrní. Tento poklop je riadne označený, aby sa tam nič nestalo.